Hobbyhorsing sa môže strčiť do prdele. 1257 ľudí mi poslalo toto video. Predstavujem ti hobbydogging. Venčenie psa bez psa. Keď som minule hovoril, že hobbyhorsing je pre postihnutých, tak som dostával argumenty ako: to je pre ľudí, ktorí chcú jazdiť na koníkovi, ale ešte nemajú na to peniažky. Aha, a teraz máte akú výhovorku? Hobbydogging je pre ľudí, ktorí chcú trénovať so psíkom, ale v liečebnom ústave nie sú povolené zvieratá. Tak som si o tom opäť čosi našiel. Zakladateľ je zatiaľ neznámy. A tuším, že aj nesvojprávny. No korene bude mať pravdepodobne v Nemecku. Pretože najčastejšie vidím na videách nemeckých ovčiakov. Čo už? Zvykli sme si, že z Nemecka nechodia najlepšie nápady. V skutočnosti o tom píšu najmä nemecké médiá a uvádzajú istú kinologičku Barbaru Gerlinger, ktorá s tréningami údajne začala. Asi jej skutočné psy vykapali. Len nechápem prečo, veď im celý mesiac dávala kvalitné hobby granule. Ide o zábavu či formu fyzickej aktivity s netradičným prvkom, čo môže prilákať ľudí, ktorí hľadajú niečo iné. Alebo sú hľadaní. Pretože ak si myslíš vo svojich 26 rokoch, toľko má táto pani, že toto je aktivita pre teba, mal by si naozaj zmeniť ihrisko. No teším sa na tabuľkové upozornenia pre hobby psov. Zákaz kakania psom. Pozor, pes. Zákaz vstupu so psom. Ja mám skôr podozrenie, že ide o tréning slepeckých psov, pretože ich nevidí nikto. Ak to ale má byť marketingový nástroj, tak klobúk dole. Ale ak nie, a pes je naozaj najlepším priateľom človeka, ste v piči. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.